Čiže nedarí sa im v podstate nič. Žiadna konsolidácia sa nedeje, je to vyťahovanie peňazí od ľudí na to, aby mohli ďalej rozhadzovať, napríklad na súkromné triskáče, alebo navyšovať rozpočty na, ja neviem, nejaké obranné nákupy ministra Kaliňáka, nejaké zbrojárske veci, ktoré by on chcel a ohlasuje, že 5 miliard chce minúť v najbližších rokoch. Na to sa peniaze nájdú, na zvyšovanie platov o 5 000 eur mesačne, na doživotnú rentu pre pána premiéra, na doživotnú rentu pre generálneho tajomníka. Ja už mám niekedy pocit, že tú doživotnú rentu už by mohli schváliť už hoci komu aj. Že už by aj všetci asi chceli. A možno by to tak aj vnútorne cítili, že si ju zaslúžia. Aby mali potom za čo chodiť na tie F1 do Abu Dhabi, ako pán Šuta Eštok tento víkend, kedy sa síce rúca slovenské zdravotníctvo, ale na výlet do VIP zóny, do Abu Dhabi pozrieť si F1, tak na to sa peniaze nájdu. Tak neviem, či tam bol pozerať, akou rýchlosťou mu odchádzajú policajti z policajného zboru, alebo akou rýchlosťou opúšťajú lekári Slovensko, ale nejaká inšpirácia tam asi bola.